Dobrý deň, prejem, prosím vás, ako to bolo s tým Filipom Túmom? No, s Filipom sme boli len veľmi krátko. Ja som v tejto kuchyni už 35 rokov a viem variť španielského vtáčika, horehronský rezeň, viem kuracej prsa z broskinu. No a takto som mu na večer vždy vyvárala a on keď došel, tak vždy chcel len ten makovník. No ako tento vztah mohol vydržať? Tak to vám poviem. Mladý chlapec, hovorím si, vezme ma niekam na zábavu. A on, že Mirka, nahoď sa, pôjdeme do opery. A aspoň som si trochu pospala. Dobrý deň, prajem, prepáčte, môžete na chvíľočku? Áno. My sa len chceme spýtať, že aké bolo rande s Filipom Túmom? A von z mojej kuchyne.